Pán Balko, dobrý deň. Dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať na tému životného poistenia a teda úplne v úvode by som sa vás veľmi rada spýtala, čo je to životné poistenie a prečo ho potrebujeme? Životné poistenie vo všeobecnosti slúži na finančnú ochranu poistenej osoby, ale aj blízkych v prípade neočakávaných udalostí, ako sú úraz, vážna choroba alebo úmrtie. Okrem základnej poistnej ochrany môže mať aj investičný charakter, vďaka čomu umožňuje zhodnocovanie finančných prostriedkov. Medzi takéto produkty patria investičné, kapitálové a dôchodkové životné poistenia. Aké typy životných poistení poznáme, respektíve ako sa v tom má človek, ktorý sa v tejto sfére vôbec neorientuje a celkovo ako sa v tom má klient zorientovať? Také základné sú, že rizikové životné poistenie poskytuje krytie pre prípad smrti a ďalších rizík, ako sú invalidita, vážne ochorenia alebo hospitalizácia. Všetky finančné prostriedky smerujú na poistné krytie bez vytvárania rezervy. Tento typ je najčastejšie využívaný na zabezpečenie úverov. Kapitálové životné poistenie kombinuje krytie pre prípad smrti a dožitia. Okrem poistnej ochrany vytvára poistnú rezervu, kapitál, ktorý sa vypláca poistenému pri dosiahnutí určitého veku. Treťou z možností je investičné životné poistenie, kde sa spája poistná ochrana s investovaním do podielových fondov, čím umožňuje zhodnotenie vložených prostriedkov. To sú zatiaľ také veľmi všeobecné informácie. Vieme trochu približiť ľuďom, ktorí buď majú záujem o poistenie, alebo teda ľuďom, ktorí nás počúvajú, čo všetko môže ich poistenie obsiahnuť? Každé z tých poistení sa dá rozšíriť o doplnkové pripoistenia a navoliť na mieru. No a tie krytia sú napríklad úrazové poistenie, zabezpečuje finančnú ochranu v prípade úrazu, trvalých následkov alebo smrti následkom úrazu. Dôležité je poistenie invalidity, čo poskytuje finančné zabezpečenie pri trvalom znížení pracovnej schopnosti. Poistenie pracovnej práce neschopnosti pokrýva výpadok príjmu v prípade dlhodobej práce neschopnosti. Zaujímavé je tiež poistenie straty zamestnania, čo chráni pred finančnou nestabilitou pri neočakávanej strate práce z dôvodu zrušenia pracovného miesta. Samozrejme, sú dôležité aj zdravotné pripoistenia, ktoré môžu zahŕňať hospitalizáciu, kritické choroby, chirurgické zákroky a ďalšie situácie. Vieme poistiť aj malé deti, pretože predsa len v ich prípade je to riziko úrazu, nehody alebo neočakávanej udalosti väčšie ako v prípade dospelého človeka? Pre deti ponúkajú poisťovne špeciálne poistenia, ktoré kryjú nepredvídané zdravotné komplikácie a úrazy. Okrem toho umožňujú rodičom vytvárať finančnú rezervu, ktorú dieťa môže v budúcnosti využiť na vzdelanie alebo iné životné potreby. Spomínali ste viacero typov životného poistenia. Ako sa ale rozhodnúť pre to správne poistenie? Podľa čoho možno vyberať alebo ako voliť? Dôležité je určiť priority, že čo potrebujem kryť a podľa toho sa rozhodnúť. Taký návod je, že potrebujem si napríklad zabezpečiť svoju rodinu v prípade výpadku príjmu, alebo mám hypotéku a môžu prísť nejaké neočakávané udalosti. Chcem investovať a zároveň mať poistnú ochranu. Keď si to odpoviem, tak sa môžem rozhodnúť. Správny výber poistenia závisí aj od osobných potrieb. Hoci sú na internete online kalkulačky, môžu pomôcť samozrejme pri porovnávaní ponúk, ale ideálne je poradiť sa s finančným sprostredkovateľom, ktorý pomôže nastaviť poistenie na mieru. Spýtam sa vás možno ešte také otázky, ktoré majú najčastejšie ľudia ohľadom toho, či sa teda rozhodnúť pre poistenie alebo nie. A jednou z tých je napríklad, koľko stojí takéto životné poistenie, v akej výške zaťaží ten finančný rodinný rozpočet. Samozrejme záleží to od krytia, ktoré chcem, aby ma poisťovňa kryla. Samozrejme to sa odvíja aj od toho, že aké mám veľké záväzky, úvery alebo koľko moja rodina pozostali by mali dostať od výšky môjho príjmu, ale v podstate môžeme sa rozhodovať individuálne od 10 eur do 100 eur podľa potreby a to, čo treba kryť. Čo má podľa vás obsahovať také naozaj kvalitné poistenie? Veľmi dôležité je, aby krylo hlavné rizika. Smrť,
keď chcem zabezpečiť blízkych. Veľmi dôležitá je invalidita, lebo vtedy naozaj prichádza k výpadku príjmu, možno aj navždy. Vážne ochorenia a dlhodobú pracovnú neschopnosť. Ako si správne nastaviť poistné sumy? Ako som už spomínal, je nevyhnutné zohľadniť svoje finančné záväzky, úvery, rodinný situáciu, tak, aby v prípade nečakaných udalostí bolo zabezpečené dostatočné poistné plnenie. To znamená, že keby sa stala nepredvídateľná udalosť, aby som si mohol zachovať tvár a dôstojnosť a platiť svoje záväzky a udržal si životný štandard. Je možné životné poistenie zrušiť? Ak áno, tak akým spôsobom, ako dlho to trvá, aké sú tam nejaké podmienky? Samozrejme, že dá sa zrušiť, stačí podať písomnú žiadosť poisťovni, pričom v niektorých prípadoch sa dá ukončiť poistná zmluva k najbližšiemu možnému termínu, ale niektoré poistné krytia potrebujú byť vypovedané minimálne 6 týždňov pred výročím. To znamená, to je vlastne dátum, kedy tá poistná zmluva vznikla a to je vlastne jej výročie, kedy sa ako keby narodila. No a keď ju chcem zrušiť, tak potrebujem dostatočne predstihu minimálne 6 týždňov podať túto žiadosť. Pred zrušením je však vhodné poradiť sa s odborníkom, aby sa predišlo strate krytia, lebo treba dať pozor, či už nemám náhodou nejaké diagnózy, kedy som si uzatváral a radšej si to ako zohľadniť, aby človek v dobrej viere, že si ide spraviť niečo lepšie, si nepoškodil. Pán Balko, ďakujem veľmi pekne. A ja vám ďakujem. A pre všetkých tých, ktorí uvažujú, či uzatvoriť životné poistenie alebo nechať ten svoj život bežať na náhodu, ak by ste mali akékoľvek otázky, kedykoľvek sa môžete obrátiť na finančného sprostredkovateľa pána Michala Balka. Ďakujem, radi vás privítame a pomôžeme vám vyriešiť vaše požiadavky.